Po prvýkrát v histórii sa na jednom trávniku naraz stretol Real Madrid s AC Milánom a FC Barcelonou, navyše v Žarnovici. Samozrejme nešlo o tieto špičkové kluby, ale o ich fanúšikov, ktorí si spolu prišli zahrať. Toto sú čistí amatéri, ktorí preukazujú vášeň svojmu mužstvu, ktorému fandia, a dokazujú to aj tým, že prídu si zahrať za farby svojho milovaného klubu. V sobotu sa teda v mestskom športovom areáli zišla zhruba 60 chlapov z celej Európy. Taliansko, Španielsko, Bielorusko, Poľsko, Česko a Slovensko. A to na poslednú chvíľu odriekli mužstva z Albánska, Slovinska, Chorvátska či Švajčiarska. Molto bello, una bella iniziativa. Veľmi sa mi páči takáto myšlienka takýchto stretnutí fanúšikov futbalu. Sme radi, že sme sem dnes mohli prísť. Condividere una passione. My je fan klub slovenský, FC Barcelony, sme vznikli pred 3 rokmi. Peňa, barcelonista, je Slováka, Diazal Tatras, kde sme oficiálne uznaní v Barcelone. Chodíme na zápasy, robíme si zrazy, letné, zimné a v podstate hráme futbal ako tým. Sme prihlásení v top líge v Bratislave, kde sme teraz prvý rok zúčastnili a hráme túto súťaž. Radi sme sem k vám dnes prišli. Bude to dobrá skúsenosť. Samozrejme sa budeme snažiť vyhrať. Budem starať sa vyhrať. Vidíte, chaťabe z grupy. Veľkým ťahákom bol originál pohár AC Milána, s ktorým sa prišli behom dňa odfotiť desiatky ľudí. Tak to je pohár, ktorý AC Miláno vyhralo v roku 2007. Nie je dneska v prvej krajine, alebo v prvom takomto, na takovéto akcii putuje, dá sa povedať, že po celej Európe a robí radosť ostatným ľuďom. Ja som veľmi, veľmi rád, že mohol zavítať do nášho mestečka, kde na Slovensku sa objavili iba v Bratislave a v Žiline, takže si myslím, že je to veľká, veľká, veľká udalosť. Po taliansku sa hovorí, že per Žarnovica je grande evento. Samotné priateľské zápasy sa začali hrať už do obeda. 6 mužstiev, 4 mužstva fanklubu AC Milano a 2 Real Madrid a FC Barcelona hrali na dvoch ihriskách 2x10 minút systémom každý s každým. Nakoniec 4 najlepší sa stretli v semifinále. Do finále sa prebojoval fanklub Rossoneri Čeky Slovaky spolu s Milan klub Polónia. Našim sa v sobotu nedarilo a tak Poliaci, Milan klub Polónia, zvíťazili 2-0. Dostali sme pozvanie od jedného spoluorganizátora na toto podujatie. Sme radi, lebo bežne hrávame po celom Poľsku a boli sme už aj v Brne. Je to výborná iniciatíva na takéto stretnutia a preto sme sem dnes aj prišli. Priateľské zápasy sa odohrávali ozaj v priateľskej atmosfére, aj keď o fauly a žlté karty nebola núdza. Celé podujatie by sa bolo skončilo bez väčších problémov, nebyť nešťastného pádu nášho hráča zo Žarnovice, Pala Izáka, ktorý nakoniec s 3 úlomkami kosti v rameni skončil na operačnom stole. Aj keď toto bol prvý ročník fanklubov AC Milána, určite nie posledný. Veď minimálne budúci rok k svojmu 10. výročiu vzniku nášho fanklubu Rossoneri Čeky Slovaky pripravuje tento klub veľkú oslavu práve do Žarnovice.